OK, čaute, to je Unkel. Ja vás vítam u ďalšieho videa a tentokrát, ako ste si mohli všimnúť, je to také trošku menší vianočný špeciálik. Aj keď to není vianočný špeciálik, je to len také prianie odo mňa k vám. Takže poďme rovnou na vec. Prajem vám šťastné a veselé Vianoce v kruhu svojich blížnych. Nech sa vám splní to, čo ste chceli po doterajší priebeh roka. Nech vám Ježiško donesie to, čo ste si prijali a nech to teda nájdete pod tým svojim stromčekom. A ešte vám veľmi ďakujem za to, že ma pozeráte, aj keď vás není tak veľa, ale pre mňa aj tých 20 odoberateľov znamená dosť a určite v tom mienim pokračovať aj bez takej podpory, akú by možno niekto čakal. A toto bolo také teda krátke video, taký príhovor k vám, amatérsky, improvizárne, rýchlo spracované, lebo venujem sa tieto Vianoce ako viac svojej rodine a preto tak nie som až tak aktívny. Chcel som mať nejaký vianočný špeciál, ale fakt na to není moc čas. Chcem sa venovať tej rodine po tieto sviatky, ale určite videá budú. Takže ďakujem, že si pozreli toto video. Ak sa vám ľúbilo, dajte like. A to netreba. Hlavne nech máte dosť darčekov. A poslúchať. Presne tak. Poslúchať je dôležité. Presne tak. Musíte, dajte si určite nejaké predsavzatie. Predsavzatie si dajte. Ja si vám tiež predsavzatie byť normálnejší. Do ďalších Vianoc. Dobre, tak uvidíme sa takedy na budúce. Čaute. A ešte raz šťastné a veselé.